Vítam vás všetkých u nového videa a toto je part 2 fanej videí od týchto typkov. A toto, ako vidíme, toto bude asi niečo zo Squid Game. Znova tu budú 3 videá, ktoré budem sám komentovať a mohli by ste mi napísať do komentárov, akú hru by som mohol natočiť, hoci akú, keď to pôjde, napríklad Minecraft, alebo čo ja viem, FNAFko, Security Bridge, alebo tak. No, proste mi to napíšte a ja to natočím. Takže videl som, že sa vám minulý diel páčil, takže je tu druhý. Poďme na to. Thanos. Super. Jump rope. Z výše, alebo z tému. Is your baby crying? I'll make them stop. Že toto dieťa plače. Ja urobím, aby neplakalo. Go to sleep. Go to sleep. Green light. Yeah, nobody falling for that dummy. Green light. Devin, you're stupid. No. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now... Typický slovenský dodavateľ. Holubky? A čo? No. Taká hra. Pes. Aký osmidunčík. Tiger. Sigma. I love you so much. I want to wake up next to you for the rest of our lives. I wake up at 5 a.m. Lyrics coming at you with supersonic speed. Some of them are doing, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and